Takže dneska vyskúšame niečo tragické. Vyskúšame pripojiť ďalkový ovládač z toho drona na tento vrtuľník. A on má takú funkciu, že follow me a watch me. Takže by to malo nasledovať. Dúfajme, že sa čo nepokazí. Ale čo, sranda. No. Takže najprv ja neviem, nejako to vyskúšame tam pripevniť. Takže nemáme inú možnosť to tam dať len takto. Takže uvidíme, čo sa bude diať. Sranda. Dobre, takže neviem, dúfam, že sa nič nestane s tým, ale však to patrí k tomu, asi tak. Uvidíme. Dúfam, že nestratím ten ovládač ďalkový, lebo vrtuľník ide 250 km za hodinu a ten dron ide len 40 km za hodinu, takže podľa toho sa prispôsobím letu, aby toľko sa zvedie, čo z toho vznikne, ale bude sranda, no. Preto budem jazdiť lietať aj bez kabíny, lebo by som tam nevedel pripevniť ten ovládač. Takže no, neviem, že ako by som toto ešte dal, ale niečo, toto tam vyskúšam. Tak nemáme čo stratiť. Dúfam, že to nebude ťahať do jednej strany, ale to zistíme pri štarte asi. Pásky mám dosť, takže to je jedno. Dúfam, že ozaj nestratím, lebo... No, was sagst du, mein Freund? Mein Kollege heute probiert etwas ganz Neues aus. Guck mal. Okay, also, dann zuerst starten wir... Pardon, takže najprv naštartujeme dron. Takže zapneme si aj túto kameru. Mám tam málo baterky, ale však to bude stačiť toľko. Dobre. Takže medzi tým si popripájam baterku na vrtuľník. Mám to preknuté. Takže ja sa pokúsim to nerozbiť nejako, lebo je to sranda. Takže video som zapol. Jetzt, oder? Nein, was ist das? Stopp. Nicht. Noch kein. Jetzt. Also, ich hoffe, das Video wird... Ja, okay, alles klar. Super. Ich habe Angst, aber scheißegal. Takže vyskúšame, takže toto máme. Takže naštartujeme dron. Takže mal by byť zapnutý, baterka nabitá, GPS tam máme, takže malo by to byť. Takže najprv si ho zanesieme trošku ďalej, aby nás neobťažoval. Trošku si ho otočíme na nás.
Dobre. Teraz tu máme funkciu watch me a follow me. Musím pohľadať najprv. Som toto celé za tento. No do keľu. Aha. Und. No, potrebujem sa dostať k... Ach du Scheiße. Vorsicht, Vorsicht. No niečo to nesedí. Takže znova si ho dáme dozadu. Neviem, čo sa deje. Teraz by som chcel sa dostať. Tak. Furt tu budeš. No, teraz by som si mal dostať k tomuto. Teraz by to mohlo byť. Takže. No a teraz by som vyskúšal. Mohlo by to fungovať. OK. Takže. Geht's weiter, wissen. Vielleicht, wenn nicht etwas passiert, dann machst du Auto kaputt. Okay, okay. Wegen Auto. Okay. So. Also passen wir auf. Batterie genug. Also, jetzt geht los. Vyzerá to byť celkom v pohode. Ideme dopredu. Stabilitu drží, takže v pohode. A teraz by ho mal dron nasledovať. Dúfam, že bude stíhať, lebo ja keď tomu trošku pridám. Tomu utečie asi z dohľadu, ale... Dobre, funguje to. Stíha, nestíha, musím ho počkať trošku. No ty kokso, mal by som zase vyššie trochu, lebo on takisto drží aj výšku svoju, dron. Takže keď idem trošku naspäť. Dúfam, že sa iba nestretnú, že nepôjde tak blízko. Horch hinten!
Takže tu vidíme očividne, že dron nestíha, chodiatko. Neviem, že čo bude na tom videu, na tom drone, ale však to zistíme. Most du früher. Trošku ho priblížime. Uvidíme, čo z toho bude. Weil ich denke, das sieht nicht die Drohne. Ja, drone is too wide. Takže dron je priďaleko. Snaží sa ho nasledovať, ale sa mu to nedarí. A celkom je to sranda, iba dúfam, že nestratí výšku, lebo malo byť to katastrofálne následky asi. Ale dobre, no sranda to je, vyskúšali sme. Nestíha, očividne nestíha to, akože nejdem rýchlo, to len tak ležerne, takže no, dúfame, že to tam bude toľko na tom videu. Lebo dron nestíha, no. Není sa čo čudovať. Oh, stopp, noch mehr. Drohnen muss auch ein bisschen kommen. Viel zu weit. Ja. Aber das wird auf diese andere Video zu sehen. Vlastne som chcel spraviť slovenské video, ale bohužiaľ musím s kamošom rozprávať po nemecky, lebo inak sa s ním neviem rozumieť, takže... Lebo čo som pozeral, tak slovenských videí je strašne málo. Tak som si povedal, že spravím také malé videjko. A my budeme musieť pristať, takže... Also landen wir, gell? No som zvedavý, čo spraví dron, lebo najprv musíme uložiť vrtuľník a potom uložíme dron. Tu by sme mali, šťastne sme pristáli, ešte vyskúšame pristáť s dronom, takže to už by nemal byť problém, takže super. No, takže máme tu aj taký, že môžeme ho samého nechať pristáť, že príde, pristane, ale to zase ja radšej vždycky pristanem vlastnoručne, lebo on dron si zmyslí, že pristane, kde sa mu zachce. Takže. Ja? Nein. Die Kamera haben. Takže experiment sa podaril. Dúfam, že vás to bavilo, takže super.